No Duško, teraz si zas mňa vynehal. Zas ma opíšil. No dobro, furt tak robíš. A ty už nebo aj mňa nehrá. Nehrám. Duša, nehrám. Opíšil si ma dva razy do toho. Tam myslím, tam aj ja som čo. Svadobný otec! No pravda, že? No, ja som bol svadobný otec. No hraj, neboj sa, nalejú ti. Mám sa vykať. Čo tu robíš? Svadobný otec. Čo tu nechvíľa, keď príde? Tam nie, tam nie. Svadobný otec. Krstný pojď.